Národný park Poloniny. To je región plný zaujímavostí. A jednou z nich je aj útulný penzión Zajda. Krátke privítanie od pani majiteľky a ideme rovno dnu. Na tvorení tohto výnimočného interiéru sa podielal aj náš Milan z kúpeľňového štúdia v Humennom. Nachádzame sa v reštaurácii, kde sme s pánom architektom Ignátom vybrali taliansku dlažbu Mirage. Na hornom poschodí sa v izbách vsadilo na podlahy Parador a v kúpeľniach na dizajnovú sanitu od slovenskej značky Lotosan, kombinovanú s dlažbou Paradiš. Naozaj výnimočné spojenie. Čo poviete? Pani majiteľka si spoluprácu s našim kúpeľňovým štúdiom Aquaterm v Humennom a taktiež s pánom architektom veľmi pochvaľuje. Za všetko svedčia pozitívne recenzie hostí, ktorí sa tu cítia naozaj príjemne. A my môžeme len súhlasiť. V druhej časti sa pozrieme na exteriér a vykurovanie penziónu. Máte sa na čo tešiť.